Vážení občania, preto všetkým by som vám chcel veľmi poďakovať za vaše hlasy, vďaka ktorým som opäť premiérom Slovenskej republiky. Chcel by som vám ale taktiež povedať, že som obrovský kokot. Úplne najväčší kokot na svete. Keby bola medzinárodná súťaž o najväčšieho kokota na svete, dámy páni, ja by som skončil na 2. mieste. A viete, prečo by som neskončil na 1.? Pretože ja som taký kokot, že by som tú súťaž nevyhral. Ale viete, čo je na tom ešte lepšie? Že vy ma stále volíte. Stále mám vašu priazeň, aj keď vás okrádam o strašne veľa peňazí. Ja som proste taký imbecil, taký vyjebaný čurák, že si chodím na dovolenky za vaše peniaze, že kupujem deťom domy a stávam si firmy a zakladám rôzne organizácie, a z ktorých vás ešte viac okrádam ako normálne. A preto asi len toľko k mojemu vyjadreniu. Dúfam, že ma pochopíte vy, vydrbaní čuráci, a na budúce ma už voliť nebudete. Takže sa majte krásne, pičiaci. A pozerajte, sledujte Lokomotívu. Lebo tá šošovica sa naozaj snaží, takže by ste mu mohli dať nejakú podporu.